Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás pozvala na 8. ročník Československého plesu, ktorý tentokrát bude naozaj výnimočný, pretože sa uskutoční v máji. Bude to 1. mája 2021 v Obecnom dome v Prahe pod záštitou prezidentov Slovenskej republiky a Českej republiky. Takže tentokrát to bude ples ako Majáles. Večerom vás budeme sprevádzať Aleš Háma a ja, Monika Hilmerová. No a okrem nás sa na vás tešia Jiří Korn, Katka Knechtová, Beata Dubasová, Daša, Jan Smigmátor a rozhlasový Big Band Gustáva Broma. Viac informácií nájdete na československyples.cz. Tešíme sa na vás.